My ale zároveň budeme hovoriť aj o istých povinnostiach, ktoré v konečnom dôsledku nie všetci spĺňajú. Pán docent, keď sa nenahneváte, budem z tejto strany k vám postavený. My sa pravidelne stretávame samozrejme s pánom docentom Branislavom Friedrichom z advokátskej kancelárie Friedrich Paľko SRO a toto je naša rubrika Často nevyrieši. My ideme ale radiť, čo by vyriešiť váš problém, čisto teoreticky mohlo. V prípade, ak napríklad bývalý manžel nechce platiť výživné. A teraz budeme hovoriť o náhradnom výživnom. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno všetkým. Inými slovami, naozaj matka zostane s dieťaťom, súd jej ho určí do opatery a otec toho dieťaťa má platiť nejaké výživné, neplatí. Áno. To sú bežné situácie, bohužiaľ životné. To sa stáva. Tak, štát na to myslí a zákon a právo na to myslí. Myslí na tú podporu práve rodín, teda aj matiek s deťmi, ale prípadne môže ísť aj otcov, ktorým sú zverené deti do starostlivosti. Ale toto je skôr taká štandardnejšia situácia. To je tá štandardnejšia situácia, určite áno. A teda nedochádza k výplate výživného. Čo v tomto prípade? Existuje teda inštitút náhradného výživného, ktorý môže vyplňať práve tú fázu medzi tým, keď si začne tá povinná osoba, povedzme teda tú štandardnú situáciu, otec plniť tú vyživovaciu povinnosť, kým si ju začne plniť. Prekrýva vlastne to obdobie do času, kým naozaj nastúpi výkon toho rozhodnutia, ktorým bola určená vyživovacia povinnosť súdom, to neriadny výkon tej plnej výšky a rozsahu, ako by to malo naozaj byť. Alebo teda, kým sa začne naplňať tá dohoda, schválená dohoda súdom rodičov o vyživovacej povinnosti. To znamená, kým nezačne platiť jednoducho. Kým naozaj reálne nezačne platiť, alebo teda neplatí to výživné v plnej výške a spôsobom a v rozsahu, ktorý je určený tým súdnym rozhodnutím alebo je určený tou dohodou rodičov schválenou súdom. Dobre, keď si povieme teda náhradné výživné, čo to znamená? Koľko to je napríklad? Takto, spak ruky. To náhradné výživné sa odvíja od životného minima pre nezaopatrené dieťa. To životné minimum sa rôzne takisto graduje, prípadne teda dochádza k vývoju situácie, ale zákon stanovuje, že vždy je to maximálne 1,2 násobok toho životného minima na nezaopatrené dieťa. V reálnych číslach? Čo v reálnych číslach dnes bude okolo 108 eur. Okolo 108 eur. Stále 108. Viac ako nič v konečnom dôsledku. Tá suma ale rastie, teda každý rok sa valorizuje. Jasne. A ten nárok sa zvyšuje. Hovoríme o tom, že toto je riešenie krízovej situácie, kedy naozaj tie prostriedky nie sú, otec neplatí, alebo teda ten povinný neplatí. Alebo neplatí v tej výške. Potom to náhradné výživné slúži na doplatenie vlastne toho rozdielu oproti tomu, čo platím a čo by som mal platiť ako povinná osoba, teda čo by som mal platiť na základe toho rozhodnutia súdu. Už vieme, čo to je. Do tej výšky naozaj maximálne tých 108 eur, 1,2 násobok. Už vieme teda, čo to je, už vieme, v akej výške to je. Ako sa k nemu dostať, tomu náhradnému výživnému? Čo má robiť tá matka, povedzme? O náhradné výživné je potrebné požiadať zákonom stanoveným spôsobom. Je to teda prostredníctvom tlačivého formuláru, ktorý sa nachádza na úradoch práce, sociálnych vecí a rodiny. Tým príslušným úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý bude rozhodovať o tejto žiadosti, je vždy ten, ktorý je v mieste trvalého bydliska toho dieťaťa, toho nezaopatreného dieťaťa. Je teda potrebné vyplniť formulár, riadne uviesť všetky skutočnosti pravdivo. Pokiaľ by bol problém s riešením alebo s vyplnením tohto formulára s niektorými okolnostiami, ktoré treba odpovedať, je dobre sa obrátiť na pracovníkov úradu, požiadať o tú pomoc, aby náhodou nešlo k tomu, že bude zle vyplnené to tlačivo a proste nebude rozhodované o tom nároku. No a tiež je veľmi dôležité si dať pozor, aby som priložil všetky riadne prílohy, dokumenty, listiny, ktoré je potrebné k tejto žiadosti. Pretože napríklad to rozhodnutie súdu o stanovení vyživovacej povinnosti alebo tú schválenú dohodu súdu o vyživovacej povinnosti rodičov. Ešte jedna otázka. Hovorili sme o právach, to znamená právo na toto náhradné výživné, hovorili sme o jeho výške a pobrateľ toho náhradného výživného do teda momentu, kým nezačne riadne platiť ten, ktorý je povinný, má tiež nejaké povinnosti, predpokladám. Aké sú to? Určite áno. Predovšetkým zákonom stanovuje povinnosť spolupracovať s tým úradom práce, sociálnych vecí a rodín, ktorý rozhodoval o tom náhradnom výživnom a oznamovať všetky skutočnosti, ktoré majú vplyv na zmenu toho nároku, na zmenu výplaty toho náhradného výživného. Čiže napríklad otec začal platiť, takže už vám to oznámim. To je tá najbežná situácia. Áno, začal platiť, došlo k výplate výživného, musím to oznámiť. Zákon stanovený aj lehotu, musím to spraviť do 8 dní od zmeny tých skutočností. Nemusí ísť len o túto skutočnosť, môže ísť o situáciu, že
že došlo k zmene rozhodnutia o výške výživného, môže ísť do situáciu, že osoba prestala navštevovať povinnú školskú dochádzku, lebo aj to je jedna z podmienok na výplatu náhradného výživného. Nezaopatrené dieťa musí plniť povinnú školskú dochádzku. Super, čiže tých vecí je tam stále veľa. Viac? Ešte stále máme o čom rozprávať, preto sa k tomu vrátime v ďalšom vstupe. Pán docent, zatiaľ ďakujeme veľmi pekne. Ak máte nejakú otázku, ktorá sa týka dnes konkrétne náhradného výživného, pán docent vám je k dispozícii na linke 02 6827. Prosíme ešte aj podpis a teraz Romino máš slovo. Janečka, ďakujem veľmi pekne. My sa dnes s pánom docentom Branislavom Friedrichom, ktorý je z advokátskej kancelárie Friedrich Palko SRO, rozprávame o náhradnom výživnom. Ešte raz dobré ráno vám prajeme. Vy komplet celé ráno telefonujete a ja som videl, že ucho vám sa normálne zaparilo z toho, lebo permanentne niekto sa obracal na vás. Snažil som sa poradiť, áno. Čo najviac našich divákov zaujímalo? Veľa otázok smerovalo naozaj k podmienkam priznania nároku na náhradné výživné. Treba povedať, že zákon stanovuje podmienky. Predovšetkým je potrebné splniť podmienku času. To znamená, že povinná osoba neplní výživné minimálne 3 mesiace. A je potrebné splniť podmienku exekučného konania, čo znamená, že teda exekučné konanie prebieha minimálne 3 mesiace bezvýsledne. Potom je možné požiadať tento nárok. Čiže to je dokopy 6 mesiacov, alebo oni sa neprekrývajú tie časy, alebo ako to vychádza? Paralelne to je možné vnímať. Paralelne neplatí, začalo exekučné konanie a to prebieha ešte bezvýsledne 3 mesiace. No a potom sú tu ešte aj iné podmienky, to je trvalý pobyt. Osoba musí mať trvalý pobyt, teda to nezaopatrené dieťa, trvalý pobyt na území Slovenskej republiky, musí zdržiavať na území Slovenskej republiky. To je veľmi dôležité, také otázky tam boli. Som v zahraničí, alebo teda dieťa je v zahraničí. Neplatí to, ak sa nachádza v zahraničí za účelom štúdia. Ak študujem v zahraničí, tak je to v poriadku. A zahraničie myslíme hociakú krajinu, ktorá sa nachádza mimo hraníc Slovenskej republiky, alebo zahraničie, ktoré je mimo Európskej únie, Je to zadefinované mimo územia Slovenskej republiky. Čiže Schengen alebo nejaké takéto veci. Nezdržujem sa na území Slovenskej republiky, ale na území iného štátu. Dobre, toto sú tie základné, alebo sú ešte nejaké iné kritériá? To sme ale spomínali, tá povinná školská dochádzka. Ak teda osoba má povinnú školskú dochádzku, musí uplniť, teda to nezaopatrené dieťa. Myslíme tým základnú školu. Čiže musí chodiť. Keď nechodí do školy, tak jednoducho automaticky zaniká nárok na náhradné výživné? Ten úrad by ho nepriznal, alebo ak ho priznal, tak by potom uvažovalo o odňatí tohto nároku. No a ešte je tam jeden limit, a to je príjem žiadateľa. V tom modelovom prípade, v poslednom príspevku to bola matka, ten príjem nesmie presiahnuť 2,2 násobok životného minima. Ak presiahne, takisto nebude priznané to náhradné výživné. Aha, čiže naozaj sa myslí na tie prípady, kedy tie peniaze nie sú v tej rodine, respektíve pri tej matke, ktorá sa stará o dieťa. Pán docent, zatiaľ veľmi pekne ďakujem. My sa dnes zameriavame na náhradné výživné. Inými slovami, keď otec napríklad neplatí tie povinnosti, ktoré by mal, inými slovami peniaze na svoje dieťa, tak štát by mal suplovať aspoň čiastočne. Ďakujeme. Ak máte nejakú otázku, tak samozrejme na pána docenta sa môžete obrátiť 02 6827 a... Super, ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Helenka, Monika... Nehádzali potraviny do koša. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne a hlavne nikdy nechoďte nakupovať hladný a bez zoznamu. To je veľmi zle. Potom môžu vznikať rôzne nezhody. No a o iných nezhodách sa budeme rozprávať, o tých vážnejších. V tejto chvíli s docentom Branislavom Friedrichom. Dobré ráno. Dobré ráno. A ide o, bohužiaľ, násilie. Násilie v domácnosti, ktoré neustále na Slovensku rezonuje tento problém. Stále sa o ňom hovorí, každý radí, čo treba robiť. Ale keď mám doma násilníka, ako sa ja ho zbavím, kým začne polícia konať, kým ho odsúdia napríklad? Musím s ním ostať bývať, pretože nechce odísť, nemá kam odísť. Nie, nemusím. Pokiaľ nemám inú možnosť, nemôžem sa odsťahovať. A máme teda spoločný byt alebo spoločný dom. Existuje aj tak zákonné riešenie, existuje právna úprava, ktorá mi môže pomôcť. Konkrétne občiansky zákonník konštruuje preventívne riešenie, ktoré má pôsobiť práve proti tomu, aby jeden z manželov, ktorý teda je postihnutý tým násilím, na ktorom je páchané, fyzické alebo psychické násilie, alebo ktorému je hrozené takýmto psychickým alebo fyzickým násilím, nemusel ďalej takémuto násiliu podliehať. Konkrétne táto právna úprava smeruje k tomu, aby súd mohol nariadiť obmedzenie užívacieho práva k bytu alebo k domu, ktorý je v bezpodielovom spoluvlastníctve manželov, alebo úplne vylúčiť to užívacie právo jednému z tých manželov. Čiže kam sa mám obrátiť, pokiaľ mám ten problém, že nechcem s násilníkom bývať doma, mám kontaktovať priamo súd, nemusím kontaktovať políciu, ako postupovať? Tak, tým štátnym orgánom, ktorý môže rozhodnúť jediný je súd, tak to predpokladá aj zákon, môžem sa teda obrátiť na súd. To
konanie vždy bude na návrh. Je teda nutné podať návrh, v tomto prípade to bude žaloba. Tým príslušným súdom bude súd, v ktorého okrese má trvalý pobyt ten násilník, ten z tých manželov, ktorý to násilie pácha. Je potrebné naozaj dbať na to, aby tá žaloba bola napísaná dostatočne dobre, aby návrh bol vypracovaný riadne, aby sme teda dostatočne opísali všetky skutkové okolnosti, vysvetlili tomu súdu, čo sa deje. A tam netreba fotky s modrinami prikladať k tomu, hej, stačí to napísať. Je potrebné naozaj dodať dôkazy k tým tvrdeniam. A to aj k tým tvrdeniam o tom násilí, ale ten zákon počíta s tým, že k tomu vylúčeniu z toho užívania alebo k obmedzeniu toho užívacieho práva môže dosť len vtedy, ak to spoločné spolužitie sa stáva neznesiteľným. Musí tam byť nejaká intenzita zásadná. Aj k tomu je potrebné potom produkovať dôkazy pred tým súdom. Ak by som tie tvrdenia... Stačí niekoľkonásobné podanie na sťažnosti na políciu alebo na to, že som chodila na políciu sa sťažovať, že je to násilník a tieto doklady, keď teda podávam tie trestné oznámenia, aj to je súčasť tohto? Alebo sused ešte dopíše, že fakt sú hluční. Toto sú určite vhodné dôkazy, ale vždy bude závisieť od tých skutkových okolností, čo sa deje, a tie dôkazy v konečnom dôsledku vyhodnotí súd. Podľa toho vyhodnotia tých dôkazov potom vydá rozhodnutie, ktoré potom bude súvisieť s tým, či dôjde teda k obmedzeniu toho užívacieho práva alebo úplnému vylúčeniu. Je potrebné produkovať všetky dôkazy, ktoré môžem, ktoré mám k dispozícii. Jasné. Keď ten násilník ale ostáva so mňou v byte a ja čakám, kým súdy rozhodnú, a na Slovensku, hej, niekedy tie súdy rozhodujú dlhšie, dá sa toto konanie skrátiť, dá sa medzi tým urobiť nejaký medzikrok? Áno, je možné, že to konanie bude trvať dlhšie. A to nie len preto, že Slovenská republika, ale práve preto, že proste je potrebné vykonať dokazovanie, vypočuť tie strany, rokovať s nimi. Je vhodné podať predbežné opatrenie. Je možné teda podať návrh na vydanie predbežného opatrenia a dosiahnuť teda dočasnú úpravu pomerov. Je možné žiadať, aby súd zakázal vstup tomu, kto pácha to násilie, ak je tu tá odôvodnený predpoklad, obava spáchania toho násilia, aby mu zakázal vstup do toho domu alebo bytu. A ako rýchlo to príde k takémuto? Tam ten súd musí rozhodnúť do 48 hodín od podania návrhu na vydanie predbežného opatrenia, ale nezapočítava sa do teda od sobota, nedeľa alebo sviatky. Možno sa teraz pýtate, že ako to funguje vo vzťahu, pokiaľ nie sú manželia manželmi, ale len tak žijú spolu ako druhá družka, pretože zatiaľ sme rozprávali o bezpodielovom vlastníctve bytu. O tom sa budeme samozrejme s pánom docentom rozprávať, ale môžete mu doteraz klásť alebo odteraz klásť otázky na číslo 02 68 27 44 44, pretože je k dispozícii. Áno, naša poradňa pravidelňa, takže nech sa páči, môžete pracovať a my medzi tým ideme odľahčiť. My budeme venovať ďalšej téme, ktorú v Teleráne sme už rozoberali s pánom docentom Branislavom Fridrichom a teraz sa opäť vraciame k téme domáce násilie. A vraciame sa k tej téme z toho pohľadu, že nemusíte žiť s násilníkom v jednej domácnosti, pokiaľ vám robí zle. Sú na to nástroje. Povedali sme si, keď to môžem zopakovať na úvod, že dá sa obrátiť na súd, dá sa požiadať dokonca o predbežné opatrenie, ktoré donúti toho môjho spolubývajúceho, že tam bývať nebude. To je v prípade, že sú spoluvlastníci toho bytu. Ale čo keď násilník, ako manželia. Ale čo keď sú teda partneri s tým, že práve ten muž násilník je vlastník bytu a tomu ešte dodáva viac odvahy byť arogantný a zlý, lebo veď si v mojom byte. Áno. No, v takomto prípade určite na nejaké tie zásadné krízové situácie, kedy dochádza k tomu násiliu, teraz je ten prejav násilia, tomu násilne podlieham, tomu násiliu je na mne páchané, je potrebné zavolať políciu, to je riešenie určite na políciu. Tie aktuálne vstupy toho násilníka určite áno. To súdne riešenie potom tým dlhodobým preventívnym riešením. Ale práve to, o čom hovoríme, to sa naozaj dotýka toho bezpodielového spoluvlastníctva manželov. To znamená, že je to byt alebo je to dom náš spoločný. Alebo ešte môže ísť zo situácie spoločného nájmu bytu alebo domu manželmi. Nemusíme byť vlastníkmi, ale sme nájomcami. Aj vtedy je to možné riešiť. Som v tom nájme s tým manželom, alebo teda zlá môže byť aj tá manželka. Bolo veľa otázok a diváci sa ma snažili korigovať cez telefón. Aha, že nie len muži, ale situácie, aj ženy. Takže chcem povedať, že naozaj ten zákon rieši manželov ako takých a nerozlišuje medzi tými násilníkmi do páchania násilia medzi manželmi. A teda môže ísť za ten nájomný vzťah. Pokiaľ tá situácia je, možno ešte sa opýtam voči dieťaťu. To znamená, že môžem ja ako člen proste vzdialenejšej rodiny povedať, že
obaja sú zlí a ja radšej chcem, aby to dieťa proste opustilo to bývanie a išlo niekde inde? To je dobrá otázka. Voči komu musí smerovať to násilie, aby bolo dostupné toto právne riešenie, to znamená obmedzenie alebo vylúčenie užívacieho práva, zakázať vstup alebo niečo podobné. Je možné riešiť situáciu aj vtedy, ak to násilie smeruje voči blízkej osobe. To znamená, že povedzme to násilie je páchané na dieťati, to nemusí byť ani spoločné dieťa tých manželov, môže to byť dieťa práve jedného z tých manželov iba, alebo môže ísť o situáciu, či to budú súrodenci, hej, povedzme, že v tom dome byte býva, neviem, moja sestra, hej, brat, takže súrodenci, blízke osoby, súrodenci, áno, alebo teda naozaj deti, hej, to môžu byť tie bežné situácie, ak je to násilie páchané na nich, je možné využiť tento inštitút. Ale stále musí sa to bezpodielové spoluvlastníctvo alebo ten spoločný nájom bytu manželmi a vždy tým navrhovateľom musí byť jeden z tých manželov, teda jeden, no ten, ktorý podľa tomu násiliu, to je logické a návrh a žaloba smeruje voči tomu, kto to násilie pácha. Ale môže byť násilie páchané aj na deťoch. Tá žaloba je tu preto. 02 68 27 44 44. Pán docent, ešte si vás tu chvíľu necháme, pretože tých telefonátov bolo je ich veľa, neurekom. však. Určite áno. Bohužiaľ, tak ale nech sa páči, môžete telefonovať aj naďalej v tejto chvíli.